A ja vás vítam u nového videa, moje meno je Sebastian a chcel by som vám predstaviť môj nový projekt menom Shy Guy Paradise. Shy Guy Paradise je SCP Secret Laboratory server, ktorý som si len tak zo srandy povedal, že prečo si ho nespraviť, lebo strávil som strašne veľa hodín adminovaním na inom serveri. Dajme tomu, že ma to už prestalo baviť. Ale nechcel som sa zdať SCPčka, pretože SCPčko je super hra. Tak som si povedal, že spravím si vlastný server, lebo prečo nie? Náš server ponúka fakt veci, ktoré nemá len tak hociaký server, čo sú napríklad custom zbranie, ktoré som aspoň ja osobne videl ešte na žiadnom SCP Secret Laboratory serveri, na žiadnom Československu minimálne, to nie podľa mňa. Je tam veľa tých zbraní a plánujem o tom robiť samostatné video, pretože to by sme nestihli v tomto videu vôbec. Chcem toto video urobiť veľmi krátke a stručné, aby som vám čo najskôr predstavil náš server. Momentálne tam prebieha nábor do admin týmu. Môžete sa stať helperom alebo adminom podľa toho, či splňujete podmienky alebo nie. Takže ak ste už dlhodobý hráč a chceli by ste si skúsiť byť adminom alebo helperom, kľudne si to môžete skúsiť u nás. Taktiež sa chystajú fakt veľké eventy, čo mám tak v pláne urobiť, ktoré by vám mohli priniesť možno aj takú cenu, možno aj takú reálnu cenu. Na tom ešte len premýšľam, pretože veľmi bohatý nie som, ale tak čo by som pre vás nespravil. Plus všetko potrebné, čo potrebujete vedieť, budete mať v popisku videa, taktiež ako náš Discord server, kde sa určite pripojíte, lebo tam je všetko.